Vou ser blocos para ti. Zkusím ještě raz, dobře? Nepodarilo se? Ne. Zmažeme? Ne. Pokračujeme. Pokračujeme. Ještě raz. Třeba to za to můžu jíst.
Skúsim ešte dobre. Tam je stop? Ešte nie. Ale už mám to, že to 5 minút, 5 krát sa nebáli. Posledný krát, dobre? Tak skúsim iný level, dobre? Dobre. No ten? Mhm. Tým povedz, keď je teraz. Teraz. Tento sa bude dariť. To je lepšie? Dobre. Ešte nie. Ešte nie. To odbíš. To odbíhal. Ja dám post. Vyhraj mince, aby si vyhral také zabavné srandy. Hotovo? Hotovo.